Dobre, tak zamykame a ideme. Matko, aj so zamykaním. Poďme. Wow, počkaj chvíľku, to musím spraviť fotku, to je mega. Není zamknutý poklop? To sa kýve, dobre. Keď som ma vytlačal ten poklop, tak ma hádzal do strany. Dobrých 15 kg. Počkaj, ty si vlastne hovoril, že máš objektív? Ja mám iba foťak. Aj ty máš foťak, aha. Aj keď neviem, čo teraz s tým statívom budem robiť. Fuči. Fúha, ten čo tu zastavil? OK. Wow, toto boli fakt krásne zábery. OK, paráda, vlaky prešli. Čo, už nejakú fotku máš? No ukáž, čo sa ti podarilo. OK. Dobre. Keď sa spojí. Keď sa spojí, to bude pekné. Teraz už odchádza, ide preč. On keď bol takto nejako ďaleko a ja som začal fotiť, on len vyrážal. A ja som myslel, že on videl, jak som na ňo blikol červeným svetielkom, lebo to je nejaká tá technológia foťaku, že ono si presvietí tú oblasť celú, aby tie tmavšie miesta boli svetlejšie. A ja som myslel, že to videl a preto tu zastavil. No našťastie tomu asi tak nebolo a išiel už hej. Ešte, tomu ver, čo idem natočiť. Prepáč, roztrasol som ti to, ale úplne tá byla. To je mega cozy. Nie, daj mi však, daj mi môj objektív. Svapnime. Ten taxík som krásne natočil. OK. Ono je to tu veľmi zaujímavo riešené, lebo to sú len takéto zaujímavé madlá. Ono to není vôbec rebrík. Dobre, teraz sa tu musí človek takto zavesiť a takto skoznúť. Som tak 50 čísel nad zemou. Pusti, to je pohodka. No, až na to. Kde som si skoro nabil nohu, keby som to trafil. Čo tam je? Neleze. Opla. Vyvrtneš nohu. Uzemnenie. Ja nechcem nič. Len ten halabala. Som si raz skoro rozrýpal brucho. Dobre, takže fotky hotové? Všetko? Máme to? Mise splnená.